Čau, ja som Peter Druska a toto je video o zlatom reze. Zlatý rez sa vyskytuje veľa v renesančnom umení, možno aj v dnešnom, nemám to úplne preskúmané, ale v renesančnom dosť často. Hlavne aj v dielach Leonarda da Vinciho, ale aj mnohých iných maliarov, vedcov. Prečo zlatý rez? Prečo zlatý pomer? Odkiaľ vychádza a čo to vlastne znamená? V terminológii gréckej geometrie sa vyskytuje istý výraz, ktorý sa nazýva gnom, a to je v zásade taký objekt, ktorý zachováva svoj tvar, keď rastie. Keď je malý, tak je rovnaký, ako keď je veľký. Čiže keď máme veľkú časť a odsekneme s nej menšiu, tak získame v podstate ten istý tvar. Ja ukážem pár obrázkov priamo z nášho okolia, a síce napríklad z prírody. Toto je stonka mety a ide o to, že horná časť, horné dva lístky alebo horné lístky, ktoré sú menšie, sú presne rovnaké ako tie väčšie. Rovnako aj rastlinka medovky napríklad, tak horné lístky sú malé, sú menšie a tie spodné sú väčšie. Ale ten tvar stále zachovávajú, či už listu alebo toho rastu. Ešte ukážem pár iných listov, napríklad to je čerešňa, menší, väčší, ešte som si prichystal ríbezlu, jahodu, menší a väčší. Môžete si všimnúť, že naozaj menší tvar je rovnaký ako väčší. No a teraz poďme sa na to pozrieť z pohľadu matematiky, čo to vlastne znamená, keď hovoríme o zlatom reze. Zlatý rez je niečo také, keď sa povie, že celá časť sa má k väčšej tak, ako sa má väčšia menšej. Urobím obložník, na ktorom si to vysvetlíme. Celá časť sa má k väčšej tak, ako sa má väčšia k menšej. Celou časťou v tomto obložníku označíme x a menšiu časť v tomto obložníku označíme jednotku, tak potom táto menšia časť, táto jednotka, sa má rovnako ako tá väčšia k jednotke, tak tá jednotka k x minus 1. Keď si to zapíšeme matematicky, tak to znamená, je to nejaký pomer, a to je ten zlatý pomer, alebo zlatý rez. O chvíľku budeme skúmať, čo znamená práve toto. A poďme si preskúmať najskôr tento obložník. Túto stranu som na schvále dal ako 10, túto ako 6,18 a urobil som ho vysoký 10, čiže vznikol štvorec na nejakom mieste. Keď urobíme uhlopriečku týmto spôsobom, tak vznikne tu jeden zaujímavý bod. Tak tento bod rozdelí nový obložník znovu v zlatom pomere. Takže máme nový štvorec, ktorý má stranu dlhu 6,18, aj táto je 6,18. Táto tu menšia časť je 3,82. Teraz keď zoberieme zase uhlopriečku týmto spôsobom, spojíme dva protilahlé rohy, tak aby väčšia časť bola na vonkajšej strane pôvodného obložníka, tak znovu nám vzniká nový bod, ktorom keď urobíme kolmicu na danej strany, tak získame nový štvorec. A ten nový štvorec má znovu stranu dlhu 3,82 a tá prvá uhlopriečka, ktorú sme spravili, zase delí novú stranu v nejakom bode, ktorý vytvára nový štvorec tu. A ten nový štvorec má dĺžku strany 2,36. A tak by sme mohli pokračovať do nekonečna. Máme tu zase túto uhlopriečku, ktorá vytvára tento bod. Máme nový štvorec, ktorý má zase novú dĺžku strany 3,82 minus 2,36. A tak ďalej. Do nekonečna môžeme pribalovať vždy nový a nový štvorec a nikdy neskončíme. Keby sme zväčšili túto časť, tak je úplne rovnaká ako táto. Keby sme zväčšili túto časť, je úplne rovnaká ako väčšia. To je ten starogrécky gnom. Objekt, ktorý zachováva svoj tvar. A ešte tu jedna zaujímavá implikácia tohto princípu. Toto sa nazýva zlatý obložník. Tým, že je delený
zlatým pomerom, ktorý je daný nejakým matematickým vzťahom, tak tento zlatý obložník má zaujímavý dôsledok, keď urobíme kružnice, alebo teda štvrť kružnice, tak, aby mali polomer daných štvorcov. A toto, čo vzniklo, sa nazýva zlatá špirála, pretože vznikla v obložníku, ktorý sa nazýva zlatý obložník. Poďme teraz zanalyzovať tento vzťah. To je nejaká kvadratická funkcia. Táto kvadratická funkcia bude mať zrejme nejaké korene, na ktoré sa budeme snažiť prísť. Ale ešte predtým urobíme takú vec, že skúsime podeliť dĺžku tejto dlhej strany v tomto obložníku, čo je 16,18 desiatimi, čiže urobíme ten pomer, celá časť k väčšej časti, rovná sa, desatinu čiarku desiatka posúva o 1 doľava, 1,618. Zapamätáme si toto číslo. Nech by mal ten obložník akýkoľvek čísla, a keby boli rozdelené presne týmto spôsobom, tak ten pomer by bol stále rovnaký. To sa volá ten zlatý pomer. Ale poďme vyriešiť tú kvadratickú funkciu. Ideme hľadať korene. Ja ju použijem metódu kompostovania, takže odporúčam každému z vás, kto s tým máte problém, pozrite si moje videá, ktoré som predtým natočil o kompostovaní kvadratickej rovnice, alebo ktoré sa dotýkajú kvadratických zmien tváru a kvadratických funkcií. Rovnako môžeš použiť aj diskriminant, takže to je na tebe. Ja použijem kompostovanie. Na chvíľu zastavím. Zistil som, že som robil jednu chybu. Keď som odčítal minus jednotku, tu som dal plusko. Tu všade má byť minusko. Takže ja sa teraz opravím a budem pokračovať. Tak to bola oprava, takže idem ďalej. Tak, zistili sme, že z-ko rovná sa odvodnenia z 1,25. Keď to dáme do kalkulačky, odmocnenia z 1,25 rovná sa po zaokrúhlení 1,11803. Tak, to je Z-ko. A to Z-ko dosadím spätne do týchto koreňových rovníc. Tieto koreňové rovnice a toto Z-ko dosadím sem. Jeden koreň je minus 0,618. Pozri sa sem, 618, aj tu je 618. Zaujímavé. A teraz ešte S-ko. Takže máme dva korene kvadratickej rovnice. 0,618 so znamienkom minus a 1,618. Pozri sa na pomer v zlatom obložníku a koreň kvadratickej rovnice, ktorá popisuje tento pomer. Samozrejme, túto kvadratickú rovnicu si môžeš aj znázorniť pomocou tabulky, grafu. To v tejto chvíli robiť nebudeme. To nechám na teba na voľné chvíle, nech si to trošku preskúmaš. Dobre, a ešte posledná vec, čo som chcel o zlatom reze povedať, je, že keď vyskúšaš urobiť tvar, ktorý bude mať v podstate tieto pomery strán a nebudú to nejaké dvojrozmerné útvary, ako v tomto prípade obložník, ale bude to trojrozmerný útvar, povedzme kocka. A tá kocka bude mať objem, ktorý zodpovedá 10 na tretiu, čiže 10 je dĺžka jej hrany a tým pádom 10 na tretiu je objem. Potom vyrobíš kocku, ktorá bude zodpovedať tej menšej časti. Tento kváder, ktorý som sa ja snažil urobiť, by sa dal nazvať zlatým kvádrom. Jeho základným problémom je to, že keby si ho chcel vyrobiť iba z kociek, tak môžeš robiť do nekonečna. Čo je v podstate dosť nereálna vec, ale vyzerá to cool, keď to ukážeme trošku z uhla. Všimni si, že tie malinké kocočky môžeš krásne doplňať napríklad sem. Dobre,
Takže to je bolo na dnes všetko. Verím, že sa ti video páčilo, že ti niečo zase objasnilo, konkrétne teraz o zlatom reze alebo zlatom pomere. Daj mu like, ak sa ti to páčilo, samozrejme daj odber kanálu Mabák, pošli to kamošom, známym, nech sa zase niečo nové naučia. Čau.